Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a dnes vám ukážem, ako si robiť domáce cuketové placky. Perfektný letný recept teraz. A konečne v tejto perfektnej letnej kuchyni, ktorú vám už sľubujem 2 roky, tak sme sa toho konečne dočkali, no a môžeme ísť rovno na to. Ja budem tieto cuketové placky robiť na takomto elektrickom grille, ale môžete si kľudne robiť na pamäti a olej som zabudol. Teraz mi to tak napadlo. Nevadí, poďme robiť cuketové placky, cesto na to a potom si zoženiem olej. Čiže ja tu mám takto jednu väčšiu cuketu, táto má približne 1 kg, čiže ja si polovicu odrežem a použijem pol kila. Cuketu rozrežem a stred môžem vydlabať. Ďalej cuketu nastruháme, ale pozor, budeme strúhať na tomto hrubom strúhadle, nie na tom tenkom, lebo potom tie placky budú o mnoho chrunkavejšie a vlastne lepšie. Čiže začneme tuto. Nastrhanú cuketu teraz ďalej nasolím poriadne. Nasolenú cuketu premiešam. No a takto nasolenú cuketu si teraz preložím do sita a necháme chvíľku vlastne odkvapkať, aby z tej cukety nám odišla voda. Keďže toto nie sú úplne ako zemiaky, keď zemiaky majú v sebe škrob, ktorý lepí, tak potom sa ľahšie spájajú zemiakové placky ako takéto cuketové. Čiže my tú predbytočnú vodu chceme dať preč. No a aby ste chceli, tak samozrejme do týchto cuketových placiek môžete pridať nejaký 1-2 zemiaky, a aby sa vám to ešte tak lepšie spojilo. A bude to mať podľa mňa trochu takú lepšiu chuť, ale tak my teraz si robíme vyslovene, že cuketové placky, a keď tak si môžete teda pristrúhať aj 1 zemiak alebo 2. Medzi týmto ďalšími si môžeme prihodiť 1 polievkovú lyžicu hladkej múky, ďalej 1 vajíčko, 2 strčeky cesnaku pretlačím, 1 polievková lyžica kyslej smotany, tá tam pridá naozaj takú jemnú, veľmi dobrú chuť. Nakoniec už len ochutíme sušenou majoránkou, oregánom a čiernomatým korením. Čiže štipku oregána, trošku viac majoránky, čiernomaté korenie. Nakoniec už len tú cuketu, z ktorej mi stiekla voda, pridáme si ju do misy. No a môžeme urobiť perfektné cesto. Tak môžete vyzerať naozaj perfektne. Na grill si pridám olej a môžeme začať robiť placky. Cuketové placky máme hotové, no nakoniec už ich len ochutnám. Úplne krásne chrumkavé, vnútri mekučké. Ja by som tam ešte pridal ten jeden zemiak, lebo ja mám veľmi rád zemiakové placky. Dokonca mám aj video, tuto niekde si môžete keď tak prekliknúť. A cuketa je tiež úplne super, ale keď to ešte zmiešate, tak to bude podľa mňa ešte lepšie. Možno, že keby tu dáme, že 50/50 zemiaky, cuketa a to vlastne celé zmiešať, tak by to bolo úplne že perfektné. Ale dobre, to je takto. No ja dúfam, že takýto recept sa vám páčil v tejto letnej kuchynke konečne. Tak dúfam, že sa vám páčila a môžete napísať dole do komentárov, či sa vám páči. A či si vôbec pamätáte, jak som toto točieval možno tak pred 2 rokmi. No a ak sa vám teda tento recept páčil, tak určite like, koment, odber. Dole v popise je link na takéto moje zástiery a trička. Či ak by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom, tak si dole môžete zakúpiť. No a uvidíme sa na budúce a čaute.